Ide vám predstaviť, aké jednotlivé kvety nám teraz kvitnú a čo dávame do vašich kytíc a výzdob. Toto sú papulky, pozrite sa na tú nádheru. Sú trošku také drobnejšie tie semienka, keď ich vysádzate, ale stojí to za to, takže tieto krásne papulky. Toto sú klinčeky, naozaj nádherný kvet, buď v takýchto jemných tónoch, rúžových, bielých, alebo aj takéto červené, aj bordové. No a toto je klasická dvojročka, takže vysievať už za chvíľu, aby nám krásne kvítla na ďalší rok. Tento nádherný digitalis, naozaj môj obľúbený kvet, je jedovatý, takže nejesť. Tento rok v týchto farbách, ale na budúce už idem zopakovať tú marhulovú, ktorú som mala minulý rok a to bolo naozaj nádherné, takže tiež dvojročka, takže vysievať jún, júl, aby vám krásne kvítla na budúci rok. A toto je ostrôžka Consolida Ayasis, je naozaj nádherná. Je to klasická odolná letnička, takže vysievať veľmi skoro na jar. Ona sa aj sama vysemeňuje a je naozaj v rôznych farbách, takže nebojte sa pestovať, pestuje sa úplne ľahko a pozrite sa na tie stonky. Ďalšia, naša aj vaša veľmi obľúbená kvetina je Tanacetum rimbaba. To naozaj nemá konkurenciu, je to nádherné, má to taký lúčný efekt, krásne to vonia, takže toto, ak chcete, aby vám to rástlo na vysokých stonkách, tak to pestujte ako dvojročku, ale dá sa to v pohode zasadiť aj na jar a krásne sa to aj presemeňuje a aj vám to vydrží na záhonoch niekoľko rokov. Takže Tanacetum. No a toto je rebríček od roda Summer Berries, takže nádherná pastelová paleta, semienka kvety ukaty, takže kľudne ju vysaďte na jeseň a na jar, na jeseň na záhon a budete mať takéto nádherné dlhé stonky. Ona na záhone vydrží niekoľko rokov a potom už postupne ide do takých šedých bielých farieb, takže nejaké každé 3 roky ju musíte vymeniť, túto nádhernú kvetinu, ale milujem ju a tie otiene sú proste jedna nádhera. Pozrite. Možno nie úplne typická rastlina kvet nares, ale ja pestujem tento nechtík do kytíc. Sú to ale také špeciálne odrody, ktoré majú veľké kvety a sú viac menej aj vysoké, nie úplne, takže do takých menších aranžmánov a kytíc, ale je to nádhera a vždy mu vyhradím miesto na mojich záhonoch, lebo je to proste super a mám ho veľmi rada. Takže nechtík v takýchto krásnych otieňoch. Pozrite, lovky kviet majú naozaj výber z rôznych otieňoch týchto vyšľachtených nechtíkov. Do kytíc zbierame aj poslednú lúčovku, je to lúčovka veľkokveta Orlaja. No a už pomaly odkvitá, odložím si semienka, je to typická odolná letnička, takže kvitne a rastie na jar. A môžete ju vysadiť aj na jeseň a dobre sa sama presemenuje. Takže lúčovka, naozaj krásna čipka do kytíc. No a pozrite sa na túto nádhernú dvojročku, zvonček prostredný. Tento rok som sa snažila vyhnúť tej tmavo-fialovej a podarilo sa mi to. No a kto by chcel vedieť, ako vypestovať túto nádheru, tak sa môžete prihlásiť na náš veľký pestovateľský workshop už budúcu sobotu. Takže tešíme sa na vás. No a už aj posledné iskerníky. Ako viete, tento rok to nebolo nič moc, ale ešte stále sa dali vybrať niektoré krásne. Takže pokiaľ pestujete iskerníky, pozrite si náš blog, kde je rozpísané, ako na to. Nie je to vôbec ťažké, iba treba dodržať pár takých základných vecí, no a musíme sa spoľahnúť, že nám bude prijať počasie na jar. Takže takto vyzerá dnešný zber kvetov u nás v Laborinke. Za pomoc ďakujem Stanke, no a teraz sa už kvety idú hydratovať a idú sa pripravovať do vašich aranžmánov, do vašich kytíc a na sobotný trh v Starej tržnici. Takže ďakujem za pozornosť a my ideme ďalej robiť.